Pozdravujem všetky dobré duše. V mojom predošlom videu na tému Ježiš Kristus, mier a Božie požehnanie s ním nie je Boh, som zabudol dodať, že prorok Ježiš Kristus, mier a Božie požehnanie s ním, nie je ani Boží biologický syn. Toto označenie syn Boží je len metaforické. Je to rovnaká metafora, akú používajú kresťania v kostole, ako oslovujú kňazov alebo farárov. Ľudia ich takisto oslovujú otče, aj napriek tomu, že nie sú ich biologickí otcovia. No a keď už sme pri kostole, tak 10 z 10 kostolov obsahuje rôzne vyobrazenia Ježiša Krista, mier a Božie požehnanie s ním, alebo jeho matky Márie. Čo považujem za absolútne dehonestujúce, nakoľko nikto nevie, ako Ježiš Kristus, mier a Božie požehnanie s ním, ani jeho matka Mária vyzerali. A v druhom rade nám nasledujúci Boží príkaz prikazuje, aby sme nevytvárali podobizne toho, čo je na nebi, alebo dole pod zemou. Exodus, kapitola 20, verš 4. Neurobíš si nejakú modlu, ani podobizeň toho, čo je hore na nebi, dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Samozrejme, moderné kresťanstvo v dnešnej dobe nenasleduje originálnu správu, ktorá nám bola zoslaná prostredníctvom Ježiša Krista, mier a Božie požehnanie s ním, ale moderní kresťania sa rozhodli nasledovať to, čo im je pohodlnejšie. Samozrejme sú to kroky diabla, akýmkoľvek spôsobom meniť alebo manipulovať slovo Božie. Takže neviem, či si títo ľudia uvedomujú, že škodia sebe, ale aj iným okolo seba, že ich skutky nemusia byť Bohom prepáčené, ale na druhej strane mám dobrú správu, Boh je milujúci a odpúšťajúci, takže každý má šancu žiadať o odpustenie a napraviť svoje chyby. Vidíme sa pri ďalšom videu dokazovania Božej existencie.